Dobre, poďme na to. Tak Bioruža je pre mňa vzdelanie, úprimnosť a príroda. Hľadáme nové produkty na svoj e-shop dvoma cestami. Tá prvá cesta je spätná väzba od zákazníkov, takže s vami voláme a získavame spätnú väzbu k starým produktom, tak ich inovujeme na nové alebo doplňame portfólia. Druhá cesta je skôr dátová, že robíme research na internete alebo v nejakých vedeckých odborných časopisoch, plus chodíme na zahraničné konferencie. Najväčší poklad v prírodnej kozmetike sú podľa mňa esenciálne oleje, lebo sú to účinné látky v prírodnej kozmetike, používajú sa v krémoch, šampónoch alebo napríklad deodorantoch. A 3 esenciálne oleje, ktoré by som si vybral, tak by bol ružový olej, kvôli tomu, že má účinky proti vrástkam, lavandulový olej, lebo hojí rýchlejšie rany, a tretí by bol neroli, ktorý je menej známy. Je to vlastne pomarančový kvet, a kvôli tomu, že mi strašne vonia a prináša mi rozkoš. A je veľmi dôležité, aby vám voňala táto kozmetika.